Čo sa stane s črevami, ak budete jesť zemiakový šalát aspoň raz za týždeň? Do klasického zemiakového šalátu patrí varený zemiak, biela cibuľa, trochu varenej mrkvy, vývar, ocot, horčica, rastlinný olej, soľ a korenie. Takýto šalát dodá mäkkú vlákninu, komplexné sacharidy a trochu organických kyselín. Zlepšuje peristaltiku, pomáha črevám pracovať stabilnejšie a zmenšuje pocit ťažoby po jedle. Ak takýto šalát jedávate raz za týždeň, stolica býva pravidelnejšia a nadúvanie sa objavuje menej často. Ak vám je po zemiakovom šaláte nepríjemne, je to dôležitý signál. Vo väčšine prípadov žalúdku chýba kyslosť na plnohodnotné rozštiepenie vareného zemiaka a cibule. Jedlo zostáva v žalúdku dlhšie, začína jemne kvasiť, odtiaľ pramení nadúvanie, plyny a pocit nafúknutého brucha. Ak je sliznica podráždená, ocot, cibula alebo horčica môžu nepríjemné pocity ešte zhoršiť. Ak aj jednoduché jedlá, tento šalát, zemiaky s mäsom alebo sendviče vyvolávajú ťažobu alebo nadmernú tvorbu plynov, znamená to, že trávenie je už oslabené. Je potrebné obnoviť kyslosť žalúdka, podporiť črevnú mikroflóru a upokojiť sliznicu. Pripravil som odporúčania, s ktorými si tisíce ľudí už vrátili normálne trávenie, ľahkosť v bruchu a energiu po jedle. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.